Čaute. Ideme sa pustiť na hodnotenie vášho jazdenia, časť druhá. Začíname s Alexandrou. Saši, čau. Saška, krásne cvaláš. Ak dobre vidím, tak nemáš strmene. Ale akože celkovo nohy máš super, len myslím si, že nemáš strmene, čo je ale ešte viac super. Odporúčam, čo najviac jazdite bez strmeňov, veľmi vám to spevní set, spevní to vás, úplne vás to usadí, hlavne v týchto hádzavých chodoch, jak môže byť aj cval. A krásne. Jedine, Saši, čo ti veľmi vytýkam, je prilba. Prilba. Prosím, noste prilbu. Naozaj nikdy neviete, čo sa pokazí. Kone môžete akoľvek poznať. Stále je to kôň, je to zviera. Takže noste prilbu. Ďalej tu máme Vicky. Vicky, vyzerá, že máš veľmi pekne prijazdeného westernovo koníka. Jediné, čo mi tam tak cuka do očka, je, že sa ti tam hojda holeň spredu dozadu, tak jedine to by som nejako usadila. Inak ma tam veľmi baví ten váš spoločník, jak tam stojí. Úplne zlatý. A Vikinka mi napísala aj vlastne k videu, že jezdím na koni už dlho, ale mela som 3 letovú pauzu a od pauzy jezdím 2 roky. Kobylka sa menuje Sherry a jej 8 let. Obie sa pořád učíme. Ďakujem. A veľmi rada som si čítala inak takéto tie vaše odkazy. Želám vám veľa šťastných kilometrov v kopytkách. Teraz tu máme, neviem koho, lebo nemala na gmailovej adrese uvedené meno, ale iba že Star Stable Girl. Tak neviem, ako sa voláš, ale neviem teda, či robíš stehenný set, ale vyzerá, že hej. V tom prípade ešte tam akože dosť kackáš, asi je vidno, že sa to učíš, čo ja som nevyzerala nejako inak. Ale odporúčam ti, možno než začneš robiť poriadne tento stehenný set v cvale, najprv ho čo najčastejšie rob v kroku alebo v kluse a hlavne snaž sa pritom tlačiť čo najviac pety dole, pretože tu ich máš dosť zdvihnuté a celkovo pokiaľ človek nemá správne tú nohu, tak ho tam proste nemáte tam čo tak dobre držať, jak keď máš tú nohu tak, jak by si ju mala mať. Čo znamená pety dole, špička ku koňovi, lebo pokiaľ máš tie pety hore, tak kolena máš úplne niekde inde a hlavne vďaka tým kolenám sa dobre držíme v sedle. Teraz tu máme nejakého možno svižného poníka, alebo je to malý koň, alebo sa mi to len tak zdá. Ale inak toto video poslala Bianka a by už úplne, že super. Fakt. Krásne tam ideš, ruky máš pekne položené nad skokom, ideš s koníkom, akože fakt. Už ste proste trápni s tým, jak vám to všetko ide. Ale nie, ty si už taký malý, veľký profík. Fakt, paráda. Teraz sa ti tu zobrazí MK. Aha, Emi, ideš skákať. Wow, super. Wow, tiež taký profík. Veľmi pekne vám to ide. Akože už je vidno, aký ste s koníkom zosúladení spoločne, že fakt paráda. Aj ruky máš nádherné proste. Kiež by mne to takto kedysi išlo, ale fakt. Je veľmi príjemné sa na vás pozerať a tiež vám želám veľa úspechov, lebo ste veľmi, veľmi šikovní. A ako posledné tu máme video s Katkou, ktoré sú teda na vychádzke a hej, Katka mi písala ako tomuto videu, že sa len učí vysadávať. Mňa akože trošku hlava nebere, že kto ťa vôbec zobral von, keď nevieš jazdiť. Akože to vôbec nič v zlom, ja iba v rámci tvojho bezpečia aj bezpečia vašich koní. Ono, vychádzky sú naozaj nádherné. Ale neodporúčam človeku, čo nevie jazdiť, na ne chodiť, pretože nikdy nevieš, čo sa môže stať. Vieš,
Ja teda neviem, či chodíte na vychádzku, že prechádzate nejakú cestu alebo jakém tam máte okolie, ale náhodou sa ku niečo zlákne, niečo vám vyletí z krikov, to je proste otázka jednej sekundy. Ty, nedaj Bože, spadneš, kôň neviem tiež, ako má reakciu, či zostane pri tebe stáť, alebo proste bude bežať ďalej domov, nedaj Bože, cestu a podobne. Ešte tvojej kamoške sa môže vzadu niečo stať, alebo kamarátovi, neviem, kto tam sedel. Proste fakt, nejazdite na vychádzky, pokiaľ neviete aspoň dobre cválať. Hej. Krok plus cvál je podľa mňa taký základ, aby ste ovládali, až potom choďte von. Ja viem, že ťa to tam láka aj všetko. Ja som bola takisto na tom. A mňa to aj poučilo, pretože som nevedela cválať. Išla som von, kôň sa mi rozbehol, zhodil ma na betón, rozbila som si totálne lakeť. Nebolo to nič príjemné, takže dávajte si na seba pozor. Ak vás ale tieto série, kde hodnotím vaše jazdenie, bavia, aj naďalej mi môžete poslať vaše videá, ale mi prosím, nezabudnite tam napísať, pokiaľ sa vaša gmailová adresa volá nejako inak, aj vaše meno. Inak sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Čaute.